Je Veľký piatok, začínajú správy v slovenskom jazyku. Najprv nové informácie ohľadom koronavírusu. Podľa dnešnej aktualizácie z 15. hodiny momentálne je v Srbsku potvrdených 3105 prípadov nákazy. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 1893 osôb, z čoho 238 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je v Srbsku aktuálne 2107 pacientov, z čoho 136 pacientov je na respirátoroch. Za posledný deň zomrelo 5 osôb, u ktorých bol evidovaný koronavírus, 4 muži a 1 žena. V Srbsku od vypuknutia epidémie zomrelo celkovo už 71 ľudí, ich priemerný vek je 62,9 roka. V celom Srbsku sa dnes o 17. hodine začína tzv. Policajný čas a to je zákaz vychádzania. Potrvá až do 5. hodiny ráno v pondelok. Občania vo veku nad 65 rokov si nákupy mohli vybaviť dnes ráno od 4. do 7. hodiny. Počas víkendy môžu vychádzať iba majitelia domácich miláčikov, ktorým je umožnené 20-minútové venčenie, a to v sobotu a nedeľu od 8. do 10. hodiny, alebo každú noc od 23. do 1. hodiny v noci. Vychádzať môžu aj tí, ktorí musia ísť do práce, no musia mať pri sebe platné potvrdené povolenie. Prezident Alexander Vučić dnes navštívil mesto Niš. O aktuálnej situácii hovoril s predstaviteľmi miestnej samosprávy, klinického strediska Niš a ďalších zdravotníckych inštitúcií. Odovzdal im zdravotnícke pomôcky a zariadenia, ktoré by mali pomôcť v boji proti koronavírusu celému južnému Srbsku. Tamojším občanom vyjadril vďaku za doterajšiu disciplínu a tiež nádej, že by sa núdzový stav v Srbsku možno mohol zrušiť do konca mesiaca. Prizvukoval, že je preto zodpovedné správanie počas ďalších 10 dní najpodstatnejšie. Dočasné COVID-nemocnice sú takmer plné a potrebné je pripraviť ďalšie kapacity. Prezident dodal, že do Srbska čoskoro príde aj ďalšia pomoc niektorých štátov a informoval aj o príprave Srbska na výrobu lieku podobného chlorokinu. Malo by sa s tým začať o 10 dní. V priebehu mesiaca by sa malo vyrobiť 50 000 balení lieku. Lietadlami, ktoré zorganizovala vláda Srbska, sa do rodiska vrátilo už vyše 3000 občanov Srbska. Včera napríklad priletelo 17 ľudí z Kieva a 38 z Bukurešti. Ide predovšetkým o pacientov, ktorí sa v zahraničí liečili alebo pobudli vo vzdialenejších krajinách a do Kieva či Bukurešti pricestovali len preto, aby sa organizovaným letom mohli vrátiť do Srbska. Dnes vláda umožnila, aby sa z Berlína a Frankfurtu vrátilo 140 srbských občanov. Pripomíname, že po návrate do Srbska musia byť v izolácii až 28 dní. Dnes vláda zrušila zákaz vývozu oleja a droždia. V dôsledku vysokého dopytu v uplynulom období bol vývoz z našej krajiny zakázaný, ale situácia sa momentálne stabilizovala, vyhlásil minister obchodu Rasim Ljajić. Vyvážať sa začal aj cukor a múka. V predaji v Srbsku je aj dostatok vajec. Ich cena bola 5. marca zmrazená, takže sa počas veľkonočných sviatkov nemôže zvyšovať. V závislosti od kvality a veľkosti stojí jedno vajíčko od 10 do 14 dinárov. Počas posledných dní hasiči bojovali s požiarmi v oblasti chráneného územia Národného parku Frušská hora. Požiare vznikli kvôli nedbanlivosti návštevníkov, ktorí tu pobudli aj napriek zákazu verejného zhromažďovania sa. Od 4. do 8. apríla zasiahol oheň 42 hektárov plochy a včera prišlo k ďalšiemu, už 7. požiaru. Ekologický celok Fruškej hory sa tak narušil a ohrozené sú viaceré druhy flóry a fauny. Okrem zriedkavých pavúkov, kobyliek, múch, motýľov a ďalších bestavovcov sú ohrozené aj hniezda chránených druhov vtákov a zničené miesta, kde sa stravujú dravé vtáky. Policajti v Sriemskej Mitrovici, Starej Pazove a Indii zatkli 4 mužov kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu nedodržania zdravotných predpisov počas stavu epidémie. Počas kontroly ich polícia nezastihla na domácich adresách, aj keď mali nariadenú povinnú izoláciu, čím nariadenie porušili. Boli predvedení pred súd, trojica z nich bola odsúdená na domáce väzenie a štvrtý kvôli tomu, že už v minulosti porušil nariadenie izolácie, sudca mu udelil trest 30 dní v policajnom izolačnom väzení.
Dnes oslavujeme Veľký piatok. Staropazovskí evanjelici a rímskokatolíci si pripomínajú ukrižovanie Ježiša Krista. Keďže kvôli koronavírusu sa nemohli konať služby Božie tradične v kostole, evanjelický farár Igor Feldy v spolupráci s RTV Stará Pazova pripravili pašiové služby, ktoré si už teraz môžete pozrieť na YouTube. Stačí si vyhľadať RTV Stará Pazova Veľkopiatkové pašiové služby. V mene pokrajinskej vlády veľkonočné blahopránie adresoval občanom aj predseda Igor Mirovič. Počiarkol, že dnes je pre nás dôležitá najmä tolerancia, solidarita, vzájomný rešpekt a láska, aby sme prekonali všetky prekážky. Nech nám veľkonočné sviatky, ako symbol víťazstva života nad smrťou, prinesú blahobyt a pevné zdravie, uviedol Mirovič. Pozrieme sa aj na počasie počas Veľkej noci. V sobotu polooblačno, teploty od 8 do 23 stupňov a slabúčky vietor zo severovýchodu. V nedeľu meteorológovia sľubujú len slnko bez oblakov, teploty trochu nižšie od 8 do 19 stupňov a mierny vietor z juhovýchodu. Na veľkonočný pondelok polooblačno, na teplomery od 9 do 21 stupňov a slabší vietor bude premenlivý. Po počasí meniny, podľa vojvodinského kalendára dnes oslavuje Igor, zajtra Julius a Leona, v nedeľu má meniny Estera a na veľkonočný pondelok Silorát. Všetkým oslávencom gratulujeme. Na záver vám v mene redakcie RTV Stará Pazova želáme príjemné prežitie Veľkej noci, aj keď musíme byť v izolácii. Užijte si tieto sviatočné dni čo najkrajšie doma a v pokoji. So správami sa prihlásime po Veľkej noci v utorok.